Čaute lidi, u nového videa. Dneska ideme natáčať Brawl Stars. A máme tu Aliho. Mytik. 10 20 A ja sa teším na to. Čo? No, ja idem si zahrať za Aliho, pretože za toho som nehral. Mne to nedá. Ozaj. Ja som si chcel otvoriť, ľudia, ja som si chcel otvoriť niečo Hypercharge a neviem, kde je to Hypercharge. 9, 9, 9, 9, 11. Tuto na kaze? No, na kaze, áno. A máme na kaze Hypercharge. A míňajú sa nám peniažky. A tu je ten Ali. Takto si ho vylepšíme. A už sa nám nedá. A teraz ideme hrať... Môžeme to... Neviem. To je nová sezóna. Yes, nice. No takže lidi, ideme toto hrať. Za Aliho pôjdeme druhú, teda cez tretiu časť, pretože prvú som natočil. Slain a dragon more. Bumba. Bači. To čo je? Tak to je to normálne. Tak je to. Nice. Nice. Skrivem. Traja sú už to tak rýchlo zomierajú. Nie, poď sa mi. 3. Aha. Máš šťastie, že si ma zobral moju kvetinu. Trepem. A, dobre. Nejak som sa Čo máme? Aha, hip. No tak, lidi, neviem, čo mi stále tu nabieha. Alebo ideme si skúsiť za Aliho hrať. A showtime. Ideme vyskúšať Aliho. A dajte mi do komentárov, že kedy bude kaze. Nový brawler na ultra legenderke. To chodí jak kaze. No jasne. Ne. Hneď som prehral. Aha, 0 a mám 0. Ale vedeli ste, že Ali môže chodiť cez vodu? Ja teraz pôjdem napríklad cez túto vodu. Ale neviem, či mi to pôjde. A ide. Ty dobre. Ty dobre. A tu je potôčik. Ideme sem a budeme takto zírať tu. To čo bolo? 3, 4, hop.
a tam, ja som tam. Sem a tam, ja som tam. Sem a tam, ja som tam. Sem a miam, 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 miam. Hihi. Mňa nikto nevidí. A zoberiem si to. Nechceš to. Tu, nie. Tu budem sa skrývať. No. Haha. A tu sa hor. Kin Assassin. Jaký Kin Assassin? Dobre. Akože 10 dnes. Budeme mať 50, potom toto, 25 a Legendaries. A ďalšie Legendaries. A ďalšie Legendaries. A ďalšie Legendaries. Ďalšie. Ale ja sa teším až na 50. A to už bude asi Hypercharge. A to bude už koniec. Ale to čo má? On má zlomenú nohu. Vidíte, tuto má zlomenú nohu. Dobre. A ideme si dať Hypercharge, aby nám to... Lumi, prosím, Lumi. Mandy. Stále Mandy iba. Mandy. Ale ja by som chcel strašne Lumi vyskúšať, pretože ja som ešte nemal. Lumi bude až asi posledná, sa mi zdá. To čo je? To je čo za Ani som nedopovedal a hneď ma zničili. No dúfam, že mi to dá drak. Ja nechcem mať drak. Ukáž, hrá mi to aj vôbec? Aha, hrá. No dobre, klídeček. Koľko mám? No, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber. Čus.